Čaute. Takže dnes si dáme nejaké bodovanie a vlastne pravidlá si viete prečítať na registrácii a je tam popísané aj bodovanie, ale rozhodol som sa urobiť video, nech vám to trošku uľahčím. Samozrejme, prvé body budú plynúť ako inak z času. Predpokladám, že na tom není veľmi čo vysvetľovať. Kto má lepší čas, bere viac bodov. Klasicky všetky ostatné detaily sa dozviete na mieste. Druhé pravidlo bude prešlap, kde budete musieť na terče strieľať spoza krytu, napríklad takéto pevnej bariéry alebo ostatné bariéry, ako tu máme. Pravím, na mieste to bude doriešené. Samozrejme, treba neprekročiť tú pásku pri strieľaní, hej, všetko bude prešlap. Pokiaľ bude mať človek na nej nohu a neprekročí úplne, tak to bude ešte v poriadku, ale ako náhle nejaký výstrel zaznie s prešlapom, tak to je -1 bod. A samozrejme tam vzadu je terč. Nahrávam to tu už večer a bol posun času, takže je tu skôr tma. Vlastne len 5 hodín. Takže tak. A samozrejme posledné bodovanie bude ohľadne terču a každý bude treba dvakrát zasiahnuť, pokiaľ sa súťažiaci presunie na ďalší bod bez toho, aby dvakrát zasiahol terč, tak mu bude vždycky o jeden zásah odobratý bod. Ako vravím, všetky ostatné detaily, čokoľvek sa budete chcieť pýtať, bude to na mieste. Ideálne, keby ste sa registrovali cez internet. Dá sa prísť aj osobne už v sobotu ráno o 8 sa mi zdá, že to máme, alebo o 9, ale nie som si úplne 100% istý. A stretneme sa tu, na tomto krásnom mieste a verím, že sa brutálne zabavíme. Takže čaute zatiaľ.